Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes som si pre vás pripravila výkladík na tému Prečo sa neozýva, prečo sa odmlčal. Pripravila som si už pre vás tri kartičky, ale skôr než začnem, by som vám chcela povedať, že pripravujem špeciálnu novinku na november, kedy pre troch z vás mám pripravený takýto balíček. Nájdete tam či už manifestačné sviečky s kryštálom, manifestačnú srdiečkovú sviečku, hematitový náramok spolu s onyxom, kartičky Pure Magic Oracle, sáčik na tieto kartičky, ale aj špeciálne očistné bylinky. Ak máte o ne záujem a chcete sa dozvedieť viac, je k tomuto dokonca aj kurz veštenia z čaju alebo z kávy, tak určite mi napíšte na pravavestba@gmail.com, ale poďme sa teda pozrieť na výkladík. Máme tu tri kartičky, ktorá s vami najviac rezonuje, je tá práva. Máte vybraté? Poďme si ešte očistiť energiu. Dobre. Pre tých, ktorí ste si vybrali prvú kartičku, tuto mám ako posolstvo hneď, že táto osoba, ktorá sa vám neozýva alebo ktorá sa odmlčala, vás má naučiť vašej hodnoty. Máte si uvedomiť, že ste hodní lásky, že si zaslúžite to, aby vás niekto miloval. A uvedomte si, že vaša hodnota nezáleží od druhej osoby, ale od toho, ako sa vy vnímate. Možno ste dospeli do takého štádia, kedy sa príliš moc trápite, čo táto osoba si o vás myslí, prečo sa veci takto udiali, ale celá táto situácia vás má naučiť si viac veriť a uvedomovať si tie dary, ktoré v sebe máte. Poďme sa pozrieť, čo táto osoba momentálne k vám cíti. Môže to byť aj žena, aj muž, môže to byť nový vzťah alebo starší vzťah. Vytiahnem tri kartičky. Dobre. A ak rezonujete, tak vidíme tu kartičky Nerozumiem sebe, prečo som to spravila. Je tu kartička Milujem ťa a Nenaháňaj a netlač na mňa. Mnohí z vás prešli nejakou krízou. Toto ukazuje to Nerozumiem sebe, prečo som to spravila alebo spravila, že sa zrazu táto osoba odmlčala, že ani ona sama nechápe, čo tam bola tá príčina. Nenaháňaj a netlač na mňa naznačuje, že tým, že budete nejako túto osobu kontaktovať, tým, že ju budete konfrontovať, nedostanete to, po čom túžite. Potrebujete veciam nechať voľný priebeh a pre väčšinu z vás je tu ako posolstvo kartičky, že táto osoba vás skutočne má rada, ale tie okolnosti, ktoré tam boli v rámci tohto vzťahu sú jednoducho problematické a hoci vás má táto osoba rada, ako keby nechápe, prečo sa s vami rozišla, ale ja tam cítim nejakú takúto energiu, buď druhých ľudí, alebo niekoho, koho nemá táto osoba spracovaného. Ukazuje sa mi tu energia slnečných okuliarí, takže táto osoba vás sleduje na sociálnych sieťach, má o vás záujem, ale naozaj tie energie sú tam také protichodné. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičky ďalšie. Ukazuje sa mi porovnávanie. Môže to byť, že táto osoba vás porovnáva s nejakým minulým vzťahom alebo osoby blízke tohto človeka, na ktorého sa pýtate, vás neustále porovnávajú s bývalou partnerkou alebo bývalým partnerom tohto človeka. A to je ako keby najväčší problém, ktorý tu aj cítiť. Že tuto nie je ten vzťah budovaný od začiatku na takej čistote, že
už máte doriešenú minulosť. Poďme pozrieť sa na kartičky lásky. Ukazuje sa mi energia záhradníka. Tuto je veľmi dôležité, aby ste pestovali ten vzťah, aby keď niečo zlé sa udeje, tak nevycúvate, ale snažíte sa pochopiť tú situáciu, snažíte sa duchovne rásť. To neznamená, že musíte zostávať v tomto vzťahu, ale kartička Gardener alebo záhradník naznačuje, že potrebujete vytrhať takú tú burinu alebo také tie ťaživé veci na to, aby tam veci prekvitali. Takže potrebuje sa tu doriešiť aj tá minulosť. Taktiež toto je aj kartička, ktorá vraví, že len na úrodnej pôde vie byť láska. To znamená, že keď máte niečo rozkopané, kde je veľa buriny, kde sa niečo nerieši, kde sa o ten vzťah nestará, tak jasné, že nejakým spôsobom upadne. Ďalej, čo tu máme kartičky, ukazuje sa mi tu energia sily a že budete, toto je taká skúška toho vesmíru, že ste testovaná alebo testovaní v tom, kde sú ešte vaše potiaže alebo čo ešte nemáte doriešené. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičky situácie. Ukazuje sa mi tu nejaká dohoda, nejaký kompromis. Táto situácia dopadne dobre vo váš prospech. Pre väčšinu z vás tam príde k doriešeniu, že sa nejakým spôsobom stretnete. Poďme sa pozrieť ďalej, kedy to zhruba bude, ten dátum. Ukazuje sa mi cez leto. Takže keď pozeráte tento výkladík, tak až letné obdobie, kedy zistíte na tom, na čom ste. A poďme sa pozrieť, či sa dáte znovu dokopy. Tento výklad nenahradza výkladík presne pre vás, preto ak máte záujem, kľudne ma skontaktujte. Sice mám len stálych klientov a robím už pre nových len odblokovania, ale niekedy, keď sa mi uvoľní voľná chvíľka, tak dávam na čakačku ľudí. Čo sa týka tejto osoby, či sa k vám vráti, kartička nešťastie mi vraví, že nie. Že dozviete sa veci o tejto osobe cez leto alebo do leta, ktoré budú nejakým spôsobom aj pre vás zdrťujúce. Skôr to vidím tuto ako takú skúšku osudu. Ja budem veľmi rada, keď mi aj dol do komentára napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval. Viem, že to nie je moc pozitívny výkladík, ale čo je tu pozitívne, tak je, že tento vzťah vás veľmi posunul. Aj duchovne, aj duševne, aj emocionálne, že ste dozreli. A čo sa mi tu naznačuje, že táto osoba ako keby nie je pripravená na ten vzťah. Že tam tie city určite sú, ale to okolie, to porovnávanie, máte to zvážiť, či vám to za to stojí. Budem rada, keď budete pozerať aj ďalšie videjka, aj budúci týždeň a teším sa na vás. Majte sa krásne. Dobre, poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali ruženín, ruženinové srdiečko. Máme tu kartičku Soulpad, teda cesta duše. Ukazuje sa mi tu evolúcia s týmto človekom. Cítim tu prepojenie na minulé životy. Tam je dosť možné, že keď ste aj spoznali tohto človeka, tak mali ste pocit, že ho už poznáte dlhšiu dobu. Mohli ste mať aj podobné názory na život. Dobre, poďme sa pozrieť, čo táto osoba k vám cíti. Ukazuje sa mi tu kartička Pomôžeš mi? Táto osoba nemá niečo doriešené. Hnevám sa na teba. Možno, že väčšine z vás sa tuto dialo nejaká veľmi silná hádka, výmena názorov. Ani nevieš, ako moc ťa milujem. Veľmi ťažké podmienky tu cítiť. Vidím tam hádku, vidím tam nedoriešené veci. Budem rada, keď mi aj napíšete do komentára, či to s vami rezonuje. Ale čo ja tu cítim, tak táto osoba zažila niečo zlé a od vás očakáva
že ju budete neustále chápať, že neustále vy budete robiť tie ústupky. A ako náhle vypovedali ste nie, tak automaticky táto osoba sa osopí, je také energii z nadurdeného dieťaťa, hoci vás má rada, ale dávala by podmienky. Takže dávajte si fakt pozor, ako stále tam cítim energiu skúšky osudu, že toto je taká karmická dohoda medzi vami a hneď by toto aj hneď tie kartičky zareagovali, karmický vzťah. Toto je taká dohoda tých duší ešte z minulého života. Hneď by sa tu aj objavila táto kartička, ktorá naznačuje, že na to, aby ste mali láskyplný vzťah, nemôžete mať vzťah, v ktorom vám niekto rozkazuje, kde sa ako keby jeden rozťahuje a len po mojom bude, ale musíte tam mať takú vyváženosť. Tá láska niekedy nestačí, ako nehovorím, že sa veci nedajú zmeniť. Tuto je opäť priestor na veľmi silný duchovný rast, ale ja tu cítim veľmi silnú energiu takej odutosti a takého prílišného spoliehania sa na vás. Čo sa týka kartičiek, ukazuje sa mi tu veľmi silné spojenie, že vy keď ste spolu, tak naozaj všetko je dobré, je tam ten západ slnka, je tam romantika, máte veľkú spoločnú pieseň, možno, že obidva radi tancujete. Vidím tu veľmi veľa krásnych správ, že je to také zamilované a zrazu tá osoba, keď niečom jej nevyhoviete, tak zrazu sa odmlčí, zrazu tam je nejaký ten problém, že vy máte iný názor. Dobre, poďme sa pozrieť na energiu. Ukazuje sa mi tu energia také hnilosti alebo energia, že takého pokazeného ovocia. Je tu opäť jablko, ktoré symbolizuje Adama a Eva, niečo hriešne. Môže to byť aj vzťah, ktorý je popri nejakom inom vzťahu, ktorý je tajený. A keď vy si dupnete, že ale ja chcem viac, tak zrazu táto osoba, ty si zlý, ty si zlá, ako si toto môžeš dovoliť. A na čo je nám spolu dobré a nepotrebujeme nejaké oficiality. No dávajte si na to pozor, keď vaša duša túži po zväzku, tak ten zväzok jednoducho majte, lebo inak sa vyčerpáte. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšie kartičky, čo nám prezradia. Ukazuje sa mi tu sila, ale v tomto zmysle mi to ukazuje nie silu lásky, ale takú bojovnosť, tvrdohlavosť jedného z vás. Takže je to naozaj pre mňa taký zaujímavý výkladík. Dobre, poďme pozrieť ďalšiu kartičku, čo nám sa tuto prezradí. Ukazuje sa mi tu energia obsesie, že táto osoba naozaj je vami ako keby posadnutá, alebo vy ste posadnutá touto osobou, alebo posadnutý. Tuto potrebujete naozaj mať trošku odstup od tohto vzťahu. Môže byť veľakrát toxický, čo sa mi tu ukazuje. Keď ste spolu, tak naozaj tam cítim veľké šťastie, ale na druhej strane táto osoba chce nejakým spôsobom vás manipulovať. Takže pozor na to. Keď sa veci vyvinú alebo sa dozviete niečo, ešte nie je dohodný čas. Bude to trvať možno dlhšie, než očakávate. Táto kartička ako keby vám vravela, že ešte nie ste pripravená alebo pripravení úplne ukončiť tento vzťah, ale nie ste ani pripravení ho znovu začať. Treba teraz dať tú energiu do seba. A čo sa týka, budete spolu. Samozrejme, tento výkladík nenahriadza pravý výklad. A ukazuje sa mi tu karta dieťa. Toto ukazuje nové začiatky. Pre mnohých toto znamená ukončenie niečoho nového, ukončenie niečoho starého a nový vzťah, ale pre niektorých to aj naznačuje, že ten vzťah, keď prekoná krízu, tak dokonca tam môže prísť bábätko alebo nové založenie rodiny s touto osobou. Bohužiaľ, tieto výkladíky sú pre
tisícky ľudí, takže tu sa mi nedá povedať, že toto je pre vás, ale toto je pre vás. Takže keď chcete mať výkladík čisto pre vás, spokojne mi napíšte. Berám síce ľudí na čakačku, veštím len stálym klientom, ale možno fakt sa vám pošťastí si zajednať u mňa termín na veštenie. Majte sa krásne a poďme sa pozrieť na posledný výkladík. Takže tí, ktorí ste si vybrali poslednú kartičku, je to kartička lásky, Love Language Affirmation. Táto osoba má možno iný jazyk lásky, inak vyjadruje city než vy. Možno pre vás tie slova lásky, uistenia sú veľmi potrebné a táto osoba má možno pocit, že príliš moc spolu komunikujete, že jej jazyk lásky je práve to, že trávi s vami spoločný čas alebo že vám kúpi nejaký darček. Takže tuto mi skôr ukazuje problém v komunikácii, že možno vy to beriete tak ako keby takú veľkú krivdu, že tento človek sa vám nejakým spôsobom nevenuje, čo môže byť pravda, že ja som tiež zažila vzťah, kde partnerovi nezáležalo na tom, že sa neozval alebo tak, ale pre mňa to robilo šarapatu, takže aj vy si toto potrebujete doriešiť, lebo keď ten človek naozaj nemá záujem o tú nápravu, tak potom trpíte v tom vzťahu. Dobre, poďme sa pozrieť, čo táto osoba k vám cíti. Vyhodilo mi to viac kartičiek, tak to pozrieme. Je tu kartička neverím si, nie som pre teba dosť dobrý. Takže sú tu také pochybnosti. Neviem, prečo sa veci takto skončili alebo ukončili. Takže veľa z vás možno aj prechádza takým tým rozchodom, kedy sa tento človek uzavrel do seba. Hoci sme iní, cítim veľkú spriaznenosť. Toto sa týka tých jazykov lásky. Hnevám sa na seba. Takže tento človek má v sebe veľa vyčitiek alebo cíti také tie krivdy, berie celý tento rozchod alebo to, že sa vám neozýva ako príčinu, že on nie je pre vás dobrý alebo ona nie je pre vás dobrá. Dobre, poďme pozrieť bližšie, lebo fakt ma to zaujíma, že sa tam odohráva. Je tu kartička rešpektovanie samého seba. Vy ste prišli na takú novú cestu v tom živote, kedy musíte dať svoje potreby na prvé miesto a táto osoba si ako keby myslí, že nevie vám splniť to, po čom vy túžite. Ale nemáte sa dať do tej energie, že nerešpektujete svoje túžby, to nie. Ale uvedomiť si, že čo je fakt niečo, čo je pre vás dôležité a čo je niečo, že môže byť, nemusí, na tomto viem zapracovať. Dobre, poďme sa pozrieť na orakulum lásky. To mi ukazuje riešenie tohto problému sa odohrá pri káve, pri čaji. Je tu nejaké posedenie, je tu nejaké kamarátstvo. Takže toto sa neskončilo, tento vzťah. Tuto ešte dôjde k nejakému rozuzleniu. Dobre, poďme sa pozrieť na tieto kartičky. A tu sa mi to ukazuje energia zmeny. Prechádzate aj vy, aj tento človek veľkou zmenou. Jednoducho už si budete uvedomovať, čo v tom živote chcete, čo potrebujete, čo chcete dosiahnuť. A ten život vám to vie dať. Ale pokiaľ nejakým spôsobom sa bránite tým zmenám, pokiaľ si hovoríte, že len táto osoba ma spraví šťastným alebo šťastnou, tak vtedy väčšinou si ako keby zastavíte tú manifestáciu lásky. Takže na toto si dávajte pozor. Poďme sa pozrieť na kartičku ďalšiu. Ukazuje sa mi tu energia Amora Cupid. Takže tuto je cítiť zamilovanosť. Takže toto sa len tak ľahko neukončí. To sa nemusíte obávať. Poďme sa pozrieť na ďalšiu kartičku.
Táto je aj takým ako keby správou pre tých, ktorí sa boja, že si lásku nenájdu, že tento človek bol jediný, tak je tu také uistenie, že amor príde a že tú lásku tam máte. Ukazujú sa mi tu znaky, že bude tam veľký vplyv synchronicity. Keď uvidíte opakujúce sa čísla alebo opakujúcu sa hudbu, nelakajte sa. Je to znamenie anielov, že sa veci nejakým spôsobom pohyňajú vašim smerom. Že anieli pracujú na vašom láskyplnom živote. Špeciálne, keď uvidíte čísla 1111, 222 alebo 333. Kedy sa stanú zmeny vo vašom ľubostnom živote? Ukazuje sa mi tu väčšia trpezlivosť. Není to tu dané hneď, že tak a teraz Jožko alebo tak a teraz Danka už tu máte do troch dní, že sa ozve alebo že sa toto dorieši. Chce to tam viac času, chce to tam pristúpiť na tú zmenu. Dobre, budete spolu, potom poďme sa aj na vás pozrieť. Je tu kartička žiarlivosť, takže toto mi naznačuje, že táto osoba, keby aj máte niekoho nového, bude na vás žiarliť a nejakým spôsobom sa o vás zaujímať. Či budete spolu, skôr mi to ukazuje také energie pozorovania spozdália. Cítim tam, že tam dôjde k tomu rande, takže o to sa až tak báť nemusíte. Budem veľmi rada, keď mi dolu do komentáru napíšete, a či s vami výkladík rezonoval, či v nich mám pokračovať, a teším sa na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne.